Ahojte priatelia. Už ste niekedy premýšľali v cudzom jazyku? Je to veľký krok v učení jazyka. Ak chcete taký veľký krok urobiť aj vy, začnite v cudzom jazyku premýšľať. Predstavujte si veci v cudzom jazyku. Opisujte si, čo vidíte. Rozprávajte si to v hlave. Čím viac to robíte, tým prirodzenejšie ten jazyk príde. A viete, kedy budete naozaj ďaleko? Kedy naozaj uspejete? Keď sa vám začne snívať v cudzom jazyku. To nepríde hneď, ale raz sa zobudíte a uvedomíte si, že váš mozog to zvláda aj počas spánku. To je sila, čo? A vy ste k tomu každý deň bližšie a bližšie. Takže neprestávajte snívať, priatelia. Ono sa to raz stane. Nezabúdaj, u nás sa učíme jazyky bez stresu, s humorom a poriadnou dávkou motivácie. Vitaj aj ty v rodine polygloti.sk.